Milí priatelia, pár slov k Matovičovi. To, čo dnes napáchal na našej tlačovke, iba definitívne potvrdzuje, že je psychopat. Takto sa správa bývalý premiér. A potom sa čudujeme, že počas pandémie zomrelo 20 000 ľudí. Už pred tlačovkou sme si všimli, že z diaľky nás točí nejaký pofiderný kameraman, ktorý mal celý ten Matovičov cirkus nahrávať. Dopredu si to pripravili. Potom nabehol Matovič s veľkým autiskom ako typický mafián, nerešpektoval zákony, zaparkoval tam, kde nemohol, ale však čo? Mafiáni ako on nemusia dodržiavať zákony. A potom čítal z papierika nadávky na nás. Odfotil som si ho. On to naozaj normálne čítal a vrieskal pri tom ako nepričetný. Keď mu ľudia dohovárali, tak začal kvičať, že on si môže robiť, čo len chce. Proste úplný magor. Musí byť strašne zúfalý. Vidí, že zrejme neprelezie do parlamentu, tak vymýšľa takéto výtržníctva, detinské výtržníctva. Ja sa len pýtam, videli ste nás niekedy narúšať tlačovky či mítingy iných strán? Nám chodia slniečkári pravidelne na mítingy a oháňajú sa tam ukrajinskými a americkými vlajočkami. Nadávajú, sú násilní. Dnes Matovič. Prečo nedokážu rešpektovať iný názor? To im fakt tak vadí, že chceme mier a že chceme ochrániť Slovákov pred nelegálnou migráciou. To sú až takí plní nenávisti. My nesklzneme na ich úroveň. Robert Fico aj dnes ukázal, ako sa správa štátnik. Stál tam a psychicky narušeného jedinca z Trnavy si jednoducho nevšímal. Uchovajme si dôstojnosť. Nás žiaden Matovič nemôže rozhádzať. Má strach, my vieme. Napáchal zločiny a bojí sa, že skončí pri najlepšom v kazajke. Po dnešku už celé Slovensko pochopilo, že do tej kazajky naozaj patrí.